Neustále zlepšujeme starostlivosť o vaše oči, špeciálne u vyšších vekových skupín pacientov. Na očnej klinike Neovízia liečíme vekom podmienenú degeneráciu makuly najmodernejšími metódami. Zoznámte sa s Pavlom, 66-ročným účtovníkom na dôchodku. Jedného dňa si Pavol všimol, že centrum jeho videnia je nejasné a obraz zdeformovaný. Jeho staršej sestre diagnostikovali lekári vekom podmienenú degeneráciu žltej škvrny a dnes je takmer slepá. Pavla sestrin stav veľmi trápil. Zároveň sa bál, aby rovnaký osud nepostihol aj jeho. Je už predsa vo veku, kedy jeho oči nefungujú ako v mladosti. Rozhodol sa, že už viac nebude otáľať a navštívi odborného lekára. Zavolal do Neovízie a dohodol si termín vyšetrenia. Očná klinika Neovízia využíva najmodernejšie diagnostické a chirurgické prístroje od Carl Zeiss, pomocou ktorých dokáže lekár diagnostikovať degeneráciu sietnice už v počiatočnom štádiu. Pavol podstúpil v Neovízii sériu najmodernejších vyšetrení zameraných na skoré odhalenie ochorenia sietnice. Pomocou inteligentnej diagnostiky, ktorú používame na našej klinike, dokážeme vyhodnotiť najvhodnejší spôsob liečby ochorení sietnice. Pavlovi sme diagnostikovali vekom podmienenú degeneráciu žltej škvrny v skorom štádiu. Vďaka najmodernejším diagnostickým a liečebným metódam, ktoré Neovízia ponúka svojim pacientom, je možné rozvoj ochorenia spomaliť, či zastaviť a zmierniť tak jeho následky. Neovízia investovala aj do najmodernejšieho diagnostického prístroja OCT s 3D spektrálnou analýzou obrazu. Systém poskytuje komplexnú diagnostiku a dokáže presne vyhodnotiť najjemnejšiu zmenu stavu a vývoj ochorenia. Pavol je momentálne zaradený v liečebnom programe, ktorý kombinuje liečbu Avastinom a pravidelné očné vyšetrenia. Lekári Neovízie mu pripravili program, vďaka ktorému dokážu ovplyvniť priebeh ochorenia vekom podmienenej degenerácie makuly tak, aby uchránili jeho zrak. A čo bolo najdôležitejšie pre Pavla? Opäť dokáže zvládať svoje každodenné povinnosti a naplno sa venovať svojim koníčkom. Poskytujeme špičkovú očnú starostlivosť s využitím technológií Carl Zeiss. Neovízia, istota pre vaše oči.